Tak vás tady všechny vítám a jsem rád, že jste dorazili do Štípy, protože po mši svaté vás zavedu do kaple, která je vaše. Tady je slovenská kaple 7 Bolestné Panny Marie. A sem přicházejí a doufám, budou přicházet i nadále poutníci. Budete mít slovenskou mši svatou. Po mši svaté se vám já budu jako věnovat. Teď bude sloužit váš kněz. Kdyby někdo chtěl ke zpovědi, ke svátosti smíření, tak já budu tam v nepoční kapli zpovídat. Varhany, začne vás varhaník hrát. Ministranti budou čeští. Jo? Takže pan farář už se připravuje, takže za chvilku jako přijde. Takže poprosíme pana varhaníka, aby zapreludoval, zahrál a mám pro vás jednu takovou zprávu, že až přijdete domů, se na to můžete podívat. To natočené, tam nahoře je kamera, takže to všecko kamera natáčí. Vás není teď vidět, je to vidět tady odsud dál. Takže potom se tady všichni postavíte tady k sošce a zamáváte domů na Slovensko. Jo? Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Tak, bratia, sestry, milí pútnici i všetci, ktorí sa takto spájame na dnešnej Eucharistii, v tomto nádhernom pútnom mieste, kedy je toto miesto práve zasvetené tomuto nádhernému sviatku narodenia Panny Márie. Aj svätá omša sa slávi z tohto sviatku aj teraz, i keď vlastne ten hlavný sviatok bol včera. A aby sme takto vytvorili toto nádherné spoločenstvo, keďže putujeme ešte potom ďalej na to nádherné miesto Zárošice, kde sa stretávajú všetky tí skupiny, ktoré takýmto spôsobom si uctievajú Pannu Máriu, a zvlášť aj na túto situáciu, ktorá je dnes na Slovensku, kedy potrebujeme zvlášť mocnú ochranu našej patronky,
nášho slovenského národa, 7 bolestnej Panny Márie, kedy sa chystá aj hlavná púť. Čiže toto je taký nádherný mariánsky mesiac, a aby sme aj získali jej pomoc, ochranu, ale aby sme aj plnili to, čo od nás očakáva, a konali aj zadosúčenie za hriechy svoje, aj za hriechy hriešníkov celého sveta. Na začiatku si oľutujme všetky svoje hriechy. Pane Ježišu, Tvoja matka bola nepoškvrnená nad nami hriešnými. Pane, zmiluj sa. Tvoja matka ťa s láskou prijala, sprevádzala na životnej ceste a verne stála pod krížom, keď si za nás umieral. Kriste, zmiluj sa. Svoju matku si vzal do neba, aby bola našou kráľovnou a rodovničkou. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, udeľ nám svoju nebeskú milosť a keďže narodenie Spasiteľa z presvätej Panny bolo počiatkom našej spásy, nech oslava jej narodenia upevní pokoj na celom svete. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. To čítanie máme rozdelené, či? Čítanie z knihy proroka Micheáša. Toto hovorí Pán. Betlehem Efratský, najmenší medzi judejskými mestami, z teba vzíde zvrchovaný vládca Izraela. Pôvod jeho je od pradávna, od večnosti. Preto ich vydá až do času, kým rodička neporodí.
Až potom sa zvyšok jeho bratov vráti k synom Izraela. On vystúpi a bude ich pastierom silou Pána, velebou mena Pána svojho Boha. A budú žiť v istote, lebo teraz bude veľký až po končení zeme. On bude pokoj. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Rodokmeň Ježiša Krista, syna Dávidovho, syna Abrahamovho. Abraham mal syna Izáka, Izák Jakuba, Jakub Júdu a jeho bratov, Júda Fáresa a Záru z Tamary. Fáres mal syna Ezroma, Ezrom Árama. Áram mal syna Aminadana, Aminadab Názona, Názon Salmona, Salmon mal syna Bóza z Rachaby, Bóz Obeda z Rút, Obed Jeseo a Jese kráľa Dávida. Dávid mal syna Šalamúna z Uriášovej ženy, Šalamún mal syna Roboama, Roboam Abdiáša, Abdiáš Azu, Azu Jozafat a Jozafat Jaroma, Jarom Oziáša. Oziáš mal syna Joatana, Joatan Achaza, Achaz Ezechiáša. Ezechiáš mal syna Manasesa, Manases Ámona, Ámon Joziáša, Joziáš Jechoniáša a jeho bratov za babylonského zajatia. Po babylonskom zajatí Jechoniáš mal syna Saliatiela, Saliatel Zorobábela, Zorobábel Abdiúd, Abdiúd Elikam, Elikam Azor. Azor mal syna Sadoka, Sadok Achima, Achim Eliudu. Eliud mal syna Elazára, Elazar Matana, Matan Jakuba. Jakub mal syna Jozefa, manžela Márie, z ktorej sa narodil Ježiš nazvaný Kristus. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom, ale skôr ako by začala spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe. Preto ju chcel a zamýšľal sa potajomky prepustiť.
Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa z nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna, dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Hľa, Panna počne a porodí syna, daj mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí priatelia, drahí bratia a sestry, milí putníci, všetci, ktorí sme takto spojení na dnešnej Eucharistii, vidíme, že toto miesto, toto pútne miesto a tento nádherný kostol, ktorý budovali ľudia už dávno, kedy vytvorili túto nádhernú kresťanskú civilizáciu a títo kresťanské nádherné spoločenstva budovali tento chrám a tu chodili prosiť Pannu Máriu a ďakovať jej za pomoc a ochranu. Koľko toho tí ľudia, ktorí tu z tých stáročia chodili, koľko stojí tento nádherný chrám, koľko toho tu chodili si vyprosiť a koľko chodili ďakovať. A tak sa vlastne pozrieme, ako je to s Pannou Máriou, že mnohí ľudia dnes hovoria, že dá sa to a že to netreba možno všetko robiť cez nejakých svätých, ich príhovor, že to netreba robiť cez Pannu Máriu, že stačí nám Ježiš Kristus, lebo on je Boží syn a vykupiteľ a záchranca. Isté je to pravda, ale zoberme si aj to, ako žijeme v dnešnej dobe. Že vidíme, práve žijeme takú zvláštnu dobu, že človek chce si vystačiť sám, svojimi silami. A svojimi silami chceme dosiahnuť aj mnohé veci, ktoré sú aj zlé, napraviť ich svojimi silami, svojim rozmýšľaním a svojim umom. Ale vidíme, že je to možné, máme na to, ale ako si nám to nejde. Ako si nám sa tie plány rúcajú. A toto všetko bolo aj v izraelskom národe, že vidíme tu, ako sme čítali, ako to všetko bolo, ako boli tie nádherné predpovede o Mesiášovi, ako ho veľmi očakávali. Zhruba tá doba sa podobá úplne na tú dobu našu, i keď nemali mobily, internety, počítače, fotoaparáty a neviem ešte čo. Ale predsa vyvolený izraelský národ očakáva prisľúbeného záchrancu, spasiteľa a vykupiteľa. Ale beda, lebo je područí Rímskej ríše, ktorí sa s nimi nehrajú. Kto neposlúcha, je zabitý, zničený, ukrižovaný, zbičovaný alebo inak trápený či popravený. A tak očakávajú Mesiáša, ktorý príde a zachráni ich a vytvorí nový raj na zemi, kde bude rozkvitať spravodlivosť a pokoj, ale samozrejme vedená Izraelitmi jedna svetová ríša. A toto pokušenie mal aj Peter, keď Pán Ježiš sa ho pýta, už neskôr jeho učeník, že za koho ma pokladajú ľudia, on odpovedá, že ty si Boží syn, dobrá jednotka. Ale Pán Ježiš potom predstavuje svoj program, ako dneska. Tí vlády najprv predstavia svoj program, i keď samozrejme často je to potom úplne inak, ale predstavia svoj program. A Pán Ježiš predstaví svoj program, že bude bitý, zabitý, ukrižovaný.
a nakoniec dodá, ale 3. dňa stane z mŕtvych. A vtedy Peter úplne ako takom hneve a takom prichádza k nemu a hovorí mu: Pane, ty si sa pomýlil, to čo sa ti stalo? Veď ty máš byť Mesiáš, ty máš zaujať trón v Izraeli, kráľ Izraela. A to čo hovorí, že ťa zabijú, ty máš zabiť svojich nepriateľov, pokoriť a vládnuť a my s tebou. A Pán Ježiš ho tvrdo napomenie. A Peter to až neskôr pochopil. A potom, aj keď čítame sme o tých izraelských dejinách, že ako to bolo všetko. Abraham, muž viery, uveril napriek všetkému, žil v tom pohanskom kraji a uveril Bohu a odišiel zo svojej zeme, ako mu Boh kázal. Ale beda, nakoniec nemá ani zem, ani potomstvo. A to bolo základ všetkého pre starovekých ľudí, aby mali zem a potomstvo. A je už starý muž, má vyše 70 rokov a nič. Jeho žena je už stará, už nemôže mať deti. Už fyzicky jednoducho tí orgány už nie sú schopné mať dieťa. A zaváha, ale Boh to nakoniec naplní. I napriek všetkými týmto veciam, že to jednoducho už nemôže fungovať, že nemôžu mať deti, jednoducho sa to nedá. A nakoniec má potomka, má zem. A čo mu chýba? A vtedy mu Boh povie, že obetuj mi svojho syna. Zober, postav oltár, zabij ho a prines mi ho ako zápalnú obetu. To je niečo ako by Boh mu toľko nedal, toľko nesplnil. Nakoniec už je starý, má neskutočne veľa rokov. A všetko už teda mu dal a nakoniec chce všetko zničiť. A Abraham povie áno. A ide robiť tak, ako Boh káže. Ale nebolo to potrebné, bola to len skúška viery. A neskôr Boh sám, nebeský Otec, posiela svojho Syna Ježiša Krista, aby on bol tým baránkom, ktorý vyleje svoju krv, až ide do tej krajnosti lásky za ten hriešný svet, aby zachránil tých, ktorí sa rozhodli kráčať cestou smrti a aby mali život večný, ktorí strátili hriechom prvých ľudí. A potom vidíme, ako sa tí dejiny vyvíjali, ako aj tí Izraeliti. Boh im toľko dal, vyviedol z Egypta, všetky tí zázračné veci robil. A oni si postavia zlaté tela, symbol pohanskej plodnosti Egypta a sa mu kláňajú. Ako rýchlo zabudli na všetko. A potom, neskôr už keď skutočne sa to stane, všetko Boh naplní, zase král Šalamún, ktorý dostáva všetku tú múdrosť, tak nakoniec zase spraví čosi, čo je veľmi hlúpe. Má viac žien, tedy to bolo možné a dovolené, a aj pohanieka postaví im oltáre aj Bálovi a on sám ide tomu Bálovi obetovať. Za všetko, čo mu Boh dal. A
A neskôr, keď dojde k rozdeleniu ríše, král Severnej ríše v meste Dan na severe Izraela, ešte dnes sú tam z toho pozostatky z toho chrámu, postaví chrám zlatému telaťu. A sa mu klánia a sám ešte mu dáva kadidlo, čo bolo dovolené len kňazom. Vrchol modloslužby. A čo prichádza potom zajatie Babylonu a ďalšie veci. Ale Boh je verný. Ale predsa vidíme, že tí, ktorí ho mali najviac poznať, farizei, ho nepoznajú a nakoniec vlastne zavrhnú. Ale Boží plán sa napriek všetkému naplní. A Boh si vyberie jednu ženu z ľudského rodu, cez ktorú sa stane človekom. A to je preblahoslavená Panna Mária. A ona, hoci mohla, ale nikdy nespáchala ani ten najľahší hriech. Vždy bola verná Bohu. A nakoniec, po všetkom tom, ako my uctievam ako matku bolesnú, tých 7 mečov, 7 rán, prichádza do jej života, ale nakoniec ešte ona ostáva aj pri tých počiatkoch cirkvi, dokonca svätému Jakubovi, keď už odišli evangelizovať, ktorý v Španielsku evangelizuje, tak sa ešte za života Panna Mária zjavila, možno ste tam boli, Panna Mária na stĺpe, také miesto, kde mu ukázala, že aby sa nebal, keď mu to nešlo a išiel ďalej evangelizovať. Potom prichádza tých veľkých etapách, o čom som už hovoril, keď sme boli predchádzajúce púte, ten Škapuliar, potom Guadalupe, v Amerike evangelizácia, potom Fatima. A teraz je ten čas, ktorý žijeme znovu, že vidíme, že je to taký zvláštny čas, že Panna Mária hovorí, že tým deťom, že fatimským, že tá vojna, prvá svetová vojna čoskoro skončí, ale keď sa ľudstvo neobráti, príde ešte horšia. Aj sa tak stalo. A potom žiada to zasvetenie prvé soboty, zasvetenie nepoškorenému srdcu. A potom aj všetko, čo ten Ján Pavol II urobil, náš veľký pápež Slován na Petrovom stolci, všetko to ešte bolo podmienené tým, že aby sme konali pokánie za svoje hriechy, lebo ten komunizmus a toto všetko, ako Panna Mária hovorí, sa vráti ešte s väčšou silou a mocou. Žiaľ sme tak nerobili a vidíme, čo sa deje. A tak tento čas je taký čas, ako som už spomínal, keď sme sa tak modlili a rozprávali v autobuse, že je čas, kedy my máme odprosovať za tie hriechy, svoje hriechy nášho národa, hriechy sveta, hriechy Slovanov a celokové hriechy sveta, zadosúčiňovať, všetko obetovať, všetky tie modlitby, trápenia na tento úmysel, za odčinenie týchto urážok srdcu Ježišovmu a srdcu Panny Márie a potom aj, aby sme prosili Pannu Máriu, aby sa naplnili jej plány a dali sa do služby pre jej plány, ako ona hovorí v tom záverečnom boji, kedy hovorí, že začala všetko vo Fatime a skončí v Medjugorji, kde hovorili o pokoji, kde sa ukazuje ako kráľovna pokoja, aby vidíme, že sme sa modlili tú modlitbu Matke národov, chráň nás od vojny, nešťastia a všetkého tohto. A sa nás zdalo, že čo sa to modlíme vlastne, že to je nezmysel. No a vidíme, že teraz, akom sme čase a že to všetko každú chvíľu sa môže naplniť, že už Slovania bojujú medzi sebou, Ukrajina, Rusko, ale môže sa kedykoľvek stať, že sa tá hranica posunie, sme blízko a môžeme byť vo vojne. My vidíme, že rôzne tí liberárne kruhy vytvárajú ten svet bez Boha, kde však, keď žijeme bez desatora, tak žijeme v džungli, ako to hovoril pán kardinál Korec, ktorý bojoval celý život za práva kresťanstva a iste aj teraz oroduje za nás, aby sme túto cestu znovu objavili a sa na ňu vrátili. A tak nech tento čas aj táto naša púť je takým poďakovaním za to, že Panna Mária je, že je takým našim príkladom, že dosiahla to,
čo Boh od nej požadoval, že je teraz kráľovná neba, že nám chce pomáhať, aby sme ju prosili o pomoc, príhovor, aby nás viedla aj k tomu, aby náš slovenský národ, aj tento náš bratský český národ, aj všetci Slovania, aj celý svet sme mohli žiť v miery, aby sme mohli naplniť tie vízie svätého Jana Pavla II. A to fatimské posolstvo k konečnému víťazstvu nepoškvrneného srdca. Amen. Bratia a sestry, narodenie Panny Márie prinieslo radosť celému svetu, preto tejto spoločnej modlitbe s radosťou a dôverou volajme k nebeskému Otcovi. Volajme, pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Pozri. Nebeský Otče, pomáhaj všetkým veriacim, aby podľa príkladu Panny Márie ustavične žili v posvedzujúcej milosti. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, daj spravodlivý pokoj národom na celom svete a na príhovor kráľovnej pokoja im udel bezpečnú budúcnosť. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, daj potrebnú milosť všetkým pútnikom, ktorí prichádzajú do mariánskych svätýň a vypočuj prosby, ktoré ti tam prednášajú. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, daj, aby rodičia prijímali deti s láskou ako Boží dar a nábožne ich vychovávali. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Nebeský Otče, na orodovanie Panny Márie upevňuj nás vo viere a v láske k Tebe, aby sme zostali Tvojimi vernými synmi a dcérami. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Tak teraz ešte mnohí chceli aj do prosieb dať, tak môžeme to tak v duchu povedať všetky tie prosby, ktoré tu dávame, aj také tie osobné, ktoré zvlášť chceli, tak môžeme tak duchu predložiť. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Všemovúci Bože, pre úprimnú lásku, za akou milujeme matku tvojho syna, príjmi naše modlitby a naj príhovor nám daruj všetko, čo potrebujeme pre spásu skrze Krista, nášho Pána.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Pane, nech nám vždy pomáha Tvoj jednorodený Syn, ktorý pri svojom narodení neporušil panenstvo svojej matky, ale ho posvetil. Daj prosím, aby posvetil aj nás, aby nás uchránil od hriechov a robil Ti príjemnou túto našu obetu, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože, a Teba na sviatok preblahoslavenej Panny Márie vždy spoločne chváliť, velebiť a oslavovať. Veď ona počala Tvojho jednorodeného Syna Duchom Svätým zatvonená a v ustavičnej sláve panenstva porodila svetu večné svetlo, Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze Neho Tvoju velebu chváli anjeli, kláňajú sa jej pánstva a chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesia a nebeské sily, blažení serafini ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď pokornej úcte voláme. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväti tieto dary rosou svojho ducha, aby sa stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske.
v jednote s našim pápežom Františkom a našim miestnym biskupom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí Tvoje milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslávali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. A teraz sa modlíme, ako nás naučil náš Pán. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, ešte taký krátky oznám, že keď sme aj na tejto púti takej nádhernej, aj všetky tí časy sú, tak by sme tak aj príjmali, ako svätý Ján Pavol II nám hovoril, tak tu nám dajú klakátko, takže kto môže si klakne, alebo kto môže stáť a budeme teda do úst príjmať. Tak vďaka za pochopenie, pochválený Pán Ježiš Kristus.
Tak ešte, keď máme aj takýto nádherný čas tejto púte, tak ešte na záver by sme sa zasvetili Panne Márii podľa svätého Luigi Maria Grignona z Montfortu. Toto zasvetenie mám priamo z centra Rehole, ktorú založil, ktorá pôsobí v Medjugorji. Bolo to preložené do slovenčiny a vlastne možno aj mnohí viete, že on vlastne bol prvý taký veľký mariánsky kňaz a z ktorého aj všetky tieto mariánske hnutia prúdy pochádzajú a len to všetko zdokonalujú. Takže ja to prečítam a vy potom nakoniec poviete 3-krát amen, že s tým súhlasíte a že takto, aby nás Panna Mária viedla a ochraňovala. Vedomí svojho kresťanského povolania obnovujem si dnes tvojimi rukami, o Mária, záväzky svojho krstu. Zriekam sa satana, jeho zvodov, jeho diel, a zasvedcujem sa Ježišovi Kristovi, aby som s ním niesol svoj kríž verne každý deň podľa vôle Otca. V prítomnosti celej cirkvi ťa uznávam za svoju matku a panovníčku. Tebe ponúkam a zasvedcujem moju osobu, môj život a zásluhy mojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Nalož so mnou podľa zásluh na väčšiu slávu Boha v čase a pre večnosť. Amen, amen, amen. Tak, aby sme kráčali tými Božími cestami s Pannou Máriou. Modlíme sa. Pane, tvoja cirkev, ktorú si nasýtil sviatostným pokrmom, ťa zvelebuje a s radosťou oslavuje narodenie preblahoslavenej Panny Márie, lebo v nej svitá celému svetu nádej na spásu skrze Krista, nášho Pána. Tak ešte potom po požehnaní príde pán dekan povedať niektoré veci ešte o týchto pútnych miestach, tak potom neodchádzajte. A teraz ešte príjmime požehnanie, aby sme šťastne dorazili do toho cieľa nášho života, teda do neba, tou cestou svetosti, ako sme plnili tú Božiu vôľu, ako nám pripravuje Pán. Pán s vami. Na prior Panny Márie, svätého Jozefa, všetkých svätých, nech vás žehná a ochraňuje, sprevádza všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.
Tak já vás poprosím, kdybyste se teď trošku přemístili tady dozadu, aby oni tady to mohli vpředu nachystat, abyste tady viděli do těchto lavic, na tuto lavičku a do této lavice. Můžete ještě nechat rožnuté, nezasínat. Pojďte se tady posadit, abyste viděli tady na tyto nástěnky, protože bez toho se to těžko vysvětluje. Pojďte, abyste viděli. Na ty lavičky si můžete sednout, protože zde to máme tak. Jedete dneska i do Žarošic? Ano? Tak to máte jako dobře. Protože 3 sochy na Moravě jsou význačné. Tuřany, Žarošice a Štípa. Jo? Takže tato soška, která je zde, se objevila někde v lesíku. Přenesli ji na posvátné místo a tady ještě nebyl kostel. Posvátné místo je hřbitov. Ztratila se, nalezla se, ztratila se, nalezla se. A tak tam postavili zvonici a potom kostel. Ten kostel už stal v roce 1400. Štemberkové. Jo? Hrad Lukov, tady. A já vám teď tady přečtu nejstarší píseň. Zdráva buď královno štípská, zdráva o radost andělská, na 100krát buď pozdravená, na 100krát buď pochválená. Tvůj trůn v moravském markrabství, někdy přesravném království, blíže hradu Lukovského, někdy velmi proslulého. U vsi Kostelce, za cestou už je Kostelec, zadávna zjevila se slavná pana. Mezi rozkošným hájíčkem a přepěkným obilíčkem, mezi všemi zázračnými tvými obrazy svatými, v Čechách a v Moravě nejstarší, jsi a klenotéř nejdražší. Před 700 let a více nalezena pomocnice, uprostřed rolí stojící, leskem velkým se skvějící. Odkud si do rolí přišla, odkud kdy a neb kde vešla, Pánu Bohu samému známo můž být jednému. Na posvátné toto místo pospíchejte všichni jisto. Sem pospěšte poutníkové, Uhři, Moravci, Čechové. Ono to má ještě víc sloh. Možná jste se tam našli, protože to, co bylo za řekou Moravou, byly Uhry. Uherské Hradiště, Uherský Brod, to máte tady. Opusťme tu dobu a vraťme se nebo poskočme na 17. století na začátek. Tady tento pán se jmenuje Albrecht z Valdštejna, to byl voják, evangelík, protestant, a protože zabil nějakého kluka, tak se stal rozhřešení a evangelíci zpověď nemají, mu nestačilo, tak se stal katolíkem a jako voják hledal nějakou nevěstu. Tak mu dohodili jezuité, tady tuto mladou vdovu, která vlastnila 46 vesniček a 4 městečka, mimo jiné i zámek na Vsetíně, a svatbu měli tady v tomto kostele, který je přes cestu tady. Tam se možná ještě podíváme. A ona si přála, aby pro tu sošku a pro ní postavil kostelíček. Tak toto je jenom kostelíček, abyste tomu rozuměli. Jo? Pozval jsem italské stavitele, tak to je italská stavba. A 1617 zakladající listina, já jenom se tady pokusím na 3 nadechnutí, jak se skromně tento vojevůdce představoval. No, kdyby to bylo latinsky, tak to bude na 5 nadechnutí. No, česky jenom na 3. I Albrecht Václav Eusebius, svobodný pán z Valdštejna na Vsetíně, pán hradu Rukov a Rimice, komorník nepřemožitelného římského císaře Matyáše I. a vznešeného Ferdinanda II., korunovaného krále českého a zvoleného krále uherského a Maxmiliána staršího, arcivévody rakouského slavných stavů markrabství moravského ustanovený plukovník neboli velitel 3000 pěších vojáků, vyzbrojených po německém způsobu. Tak jsem to nezvládl dneska. A
On na to zapomněl, Lukrécie zemřela na Vsetíně na zámku 1614 a 1617 jsem přivedl, nebo 1616 přivedl 100 řemeslníků z Itálie uprostřed lesa. 1618 začala 30letá válka a on začal tady stavět, dal to jezuitům, ti to odmítli, kartuziáni to přijali, takže toto je Kartouza. A ti kartuziáni, byl tady jeden a musel to být génius. Jednak se s Valdštejnem domluvit a jednak zajistit pro 100 Italů prácu a ubytování. Začali stavět, 1618 začala 30letá válka, toto patřilo pod Holešovské panství, Holešov je tady 12 kilometrů, a tam byl Jan Sarkandr, kterého právem útrpným mučili a zdejší kartuziáni ho doopatrovali. To je krásný obraz, ten jsme našli před 3 lety v Holešově. Valdštejn všechno tady zpeněžil a odešel do Čech a tam začal stavět. Valdice, to je to rekreační zařízení, které je funkční dodnes, ten kriminál, jo? Jičín s kostelem, Mnichovo Hradiště, Friedland, Valdštejn a hlavně Valdštejnský palác, který chtěl se vyrovnat Hradčanům. Kde na to vzal? No, 10, co si tady půjčil, zapomněl vrátit. Do poloviny on si vymohl na císařovi razit mince, císařovi dával jednu a druhou dával sobě. Ten zbytek, majetek, který byl konfiskován protestantům, on bývalý protestant, šel veškerý jemu. Tak se stal největším privatizátorem, český zlodějem. Jo? 1623 se sem Valdštejn vrátil, Lukrécii vykopal a odvezl si ji tam do Čech. Teď to nechejme být. Nechejme tady ty kartuziány, Jana Sarkandra doopatrovali, 1620 byli odsud vyhnáni, 1625, 26 přišli za Valdštejnem. Když Valdštejna zabili, oni vzali kroniku a odešli. A v roce 2010 se tato kronika našla v Gdaňsku. Tady, když si přečtete, kronika kartuziánských klášterů ve Štípě a ve Valdicích. Takže Valdice jsou postavené podle Štípy. A můžu ukázat, jak to vypadá ve Valdicích a jak to mělo vypadat zde. To je jenom taková ta historie. 127 let byl tento kostel bez střechy. Vy sedíte zde. A po těch 127 letech přišli za frištátským farářem, aby tento kostel opravil, protože 1642 to Švédové vyplenili, tady to nevyplenili, tady byly holé stěny, tady měli co ukrast. A farář ve Frištáku řekl, ne, toto opravíme a to dostavíme. Takže to dostavěli, 1762 to požehnal pan farář z Holešova, 1764 tu sošku z tohoto kostelíka přenesli sem, to je tam ta soška, a bylo tady tehdy tolik lidí, co vás zatřinuli zatím. 45 000 lidí. Bylo největší poutní místo a nejznámější. 1857 toto vyhořelo, 1890 je to v nynější podobě. Před 10 lety nebo 12 lety jsme to začali restaurovat, protože to bylo v dezolátním stavu. Ale to je teď o té historii. My teď přijdeme do přítomnosti. V roce 2010 tuto kroniku našli v Gdaňsku. Ti mniši totiž schovali před Švédama a uprchli. A mě volal spolužák, který byl vězeňský kaplan ve Valdici a říkal mě, Franto, mám tvoji kroniku. Pan Josefe, dělej si srandu z někoho jiného, jak ty můžeš mít moji kroniku? A 2012, protože nikomu nic neřekne Stipenzis, navíc my jsme byli Gottwaldov, Zlín, Kostelec, Štípa, no tak Stipenzis to nikomu nic neřeklo. A bylo to latinsky a 2012 to přeložili, takže tady je to přeložené. A sem už do tohoto starého kostelíku přicházejí a budou vždycky přicházet maminky děkovat za své děti.
oni už to tam nachystali, už tam vidíte ten paškál a my teď uděláme to, co je tady jako zvykem, čím vy jste sem přišli. Vy jste přinesli sošku Panny Marie a za oltářem je oltář funkční. Pouze na 3 místech v České republice je za oltářem oltář, kde se slouží. Štípa, Frýdek, poutní chrám a Křemešník. A zde ty maminky přicházely, každá, a já říkám, tatínkové to nemají zakázané, přicházeli děkovat za své děti. Pan farář to nemá taky zakázané, kněží. A vy tady dostanete domácí úkol a ještě se mně nestalo, že by někdo tento domácí úkol nechtěl splnit. Zde se po staru, starší si můžete pamatovat, že na křest po křtu byl křest s kmotrem, maximálně s tatínkem, a pak přišla maminka na takzvaný úvod a obcházelo se. Tak tady se to obchází pravidelně. Tak, teď já půjdu s panem farářem první, vezmeme si svíčku, rožneme si ji od paškálu a obchází se oltář. Můžete nahlédnout do té boční kaple, to je kaple, tam ještě je další druhá, 7 bolestné Panny Marie. A když zde byli bohoslovci z Nitry na podzim, z Banské Bystrice, Nitra a Žilina, tak tam a potom zpívali. Tak když byste tam chtěli jít, tak tam můžete jít zaspívat. Ale teď většinou se chodí v tichu. Protože když člověk jako přichází za své děti, tak ne vždycky děti dělají jenom radost, ale i starosti. A čím jste a čím musíte být pro své děti, to je, co říká Jáchym nebo Anna, buď svící, která svítí na cestu druhým. A nelituj toho, že tě ubývá. Kristus ti dá víc. Když se rodiče starají o své děti, tak jich ubývá. Že si také takovou svíčku teď vezmete, rožnete a půjdeme v tichu, tam u oltáře, já vám potom jako ještě něco řeknu, a kdybyste si chtěli tu modlitbu zapamatovat, tak ji dostanete napsanou. Je tam napsané. Potom to můžeme vzít přes zákristii, protože ručí vám v žaludku? Trošku, jo. Tak to vezmeme přes zákristii a tam už bude potom jako nachystaný oběd, je to poutnický oběd, žádný luxus. Tak, jak my tady vítáme poutníky, tak že to, co se... A poutníci jsou zvyklí jako přijímat to, co jako je. Kdybyste potom ještě chtěli, tak my tady máme do toho starého kostelíka se podívat, to bychom nechali když tak jako po obědě, tam bude potom jako mše svatá, ale také máme zde kapli i z 21. století. Mladá kaple už má 20 let. Jo, takže bychom se tam mohli teď podívat. Tak teď půjdeme mlčky. Jo, každý si vezme svíčku. Ty korouhvičky ještě nechejte zde, protože se sem ještě vrátíme. Většinou se takto rožne svíčka a jde se od paškálu, protože Kristus je pro nás světlem, buď svící, která svítí na cestu druhým, a jdeme. A když jdeme průvodem, tak teď nepoklekáme. Pan kostelník vám nachystá tam ten obrázek, abyste ho všichni měli. Můžete si tu sošku prohlídnout. Je z lipového dřeva, 700 let stará. Tady já pootevřu ty dveře, abyste se tady podívali na 7 bolestnou Pannu Marii. Jdeme zde kolem oltáře a zde, kdo máte děti, můžete na stupeň, kdo nemáte děti, můžete kolem stupně obejít. Jo? Svatý Jáchym a svatá Anna, narození Panny Marie, a ta modlitba, já ji teď ještě tady jednou připomenu. Maminky na stupeň, pěkně se podívejte.
Buď svící, která svítí na cestu druhým, a nelituj toho, že tě ubývá. Kristus ti dá víc. Jak budete teď obcházet, pan kostelník vám dá tuto modlitbu. Zde u košíku je nachystaný košík, svouknete svíci a dáte ji do košíku. Tak to ji dáte do košíku a můžete přes zákristii jít tam jako postupně jako na oběd, tady svouknout svíci a my se sem ještě potom vrátíme po tom obědě. Všechno si tady jako nechejte, jo? Kdyby potom někdo chtěl, a to až po obědě, upomínky, oplatky, teď jdeme na ten oběd. Jo? Jo? A tady, když se podíváte, to je natočené a budete to mít, Tomáš to stáhne. Je to, už jsem teď před chvilkou zajistil, takže celé toto si to můžete doma potom prohlídnout. Jo? To už budete mít sami. Se můžete na internetu na to podívat. Jo? Ještě se potom ten boční vchod otevřít, abych se tam dostali. Tak, teď jdeme, nebo David vás tam zavede na oběd a potom se sem ještě vrátíme. Jo? Takže to máte tady trošku takové, to člověk nezná, tak